Takže ľudskovia, dneska Brezina. Už sme tuto na dropoch nižšie, ale natáčal som vrch, malú skákaciu, hrozné. Tak to som dal iný tvrďak na flet. Tak toto bol úplne v piči, to som úplne kokot, však som skoro zonúral. A potom klopková, tu už je lepšie. A idem tu na veľký drop a uvidíme, jak to dopadnem, lebo nejazdil som to pekne dlho. Jaká skratka. Ja ťa budem kopírovať nejako. Okay. Tak to som dal iný tvrďak na flet. Tak toto bol úplne v piči, to som úplne kokot, však som skoro zonúral. No poď, šupni to tam. Nice. Jak vínko, ježiš, to je tak dobré. Smrť. 8 metrák. Jazdiť som zabudol. Asi mi uletí topánka. Tak mi bije srdce jak nikdy. No však hej. Len problém je, že rozjebať sa nechcem. Čo? Joj. Veľká lajna v kalnici, že mňamka, ale toto... V tej rýchlosti, keď to sekneš, to musí byť smrť. Piče. Ja raz na tomto rozjebal a som toto dopadol, zabudol som ten šlap a tak si hovorím, že však to ubrzdím, ale povedal som si to až tu. Povedal som si to až tu a tak som vyjebal bicykel takto a ja som tu sa skúsil po tých kameňoch dole. Mne sa to nepáči extrémne. No mne to poď. Extrémne sa mi to nepáči. Veľký skok a kokot. Z rýchlosti po 2 kokoty tiež. A ja neviem ťahať bike. A keď to dáš a budeš to natočené, tak to tam môžeš ukázať nejakým hou a budeš mať hou. Hou, nigga. Ja som strašne vypíčený z toho, ale... Damianeť kokot a dneska nešiel jazdiť.
Pochválený Bože Ježiš Kristus. Však som to sekol, som sa dosral. Ne? Tak čo tam je za jebu na rohu? Ale ešte by to chcelo ťažší prevod. To len ideš, šlapeš a ťaháš. Všetko. Šlapeš a ťaháš, šlapeš a ťaháš. Ty kokot. Ušla mi noha! Tak na piču som mal nohy, že to možné nebolo. A to som dobrú jebu dal. Kámo, má som moc veľký prevod. Ale pičko? To sa zabudnem. Piče, tak? A ešte som ti... Počkaj. Tak, tak. To čo som teraz vymyslel. Počkaj, idem. Ak mi niekto začne volať, sa zabijem vo vzduchu. Čo? Ja viem. Ja keď si niečo najazdím, ja lietam normálne úplne pohodičkovo. Fú. Díky, že si ma najecoval. Pohodička. Ja to zidem takto detským trailom. Normálne som sa naučil jazdiť klopky. Keho? Pozdravím toho, koho možno budem poznať. Čo? Tak pozdravím toho, koho možno budem poznať. Tu budú wallridy? Čo sú tam za dreva? Toto sú tam, to sa sedáva. Čo? Tá sa sedáva. Dobre piči. Zoberiem to do toho skateparku. Toto som ti v živote nešiel, to si musím tiež najazdiť takedy, keď budem mať čas. Poď, toto. A teraz by som to dal jak nič. Tam aké jeby diery sú. Ideme toto? Ja už idem dole, lebo už hodinu hovorím, že idem. Go. Dobre, čau. Čau. A ty si zás ďaleko. Čau. Daj mu Bluetoothovi. Bluetooth. To je traverzom odporúčam. Kade ide ten trail? Idem, tá je to. Wow. Šmíka sa mi. Celkom dobre. Jaj. Ženy aj bajkery. Ne, to je strašne. Dobre. Toto už bude všetko. A neviem, čo by som povedal, zadýchaný som. Nič, proste všetko. Ne. Dobre. Nemôžem robiť konce videí, lebo vždycky to pokazím. Ahojte. Čaute.